Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na dnešnom webinári Doklado. Dnešný webinár organizujeme v spolupráci s našimi kolegami a priateľmi z MRP. Vítam pána Kozubika, ktorý je v Zlíne a povie nám o integrácii na MRP KS a o tom, ako to procesne funguje pomocou API prepojenia a ďalšie detaily. Dnešný webinár je plánovaný na 2 hodiny. V prvej časti si prejdeme základné informácie o tom, ako aplikácia dokladov funguje. Povenujem sa aj tejto časti, pretože na dnešnom webinári máme veľa kolegov, ktorí sú na webinári prvýkrát a ešte vieme, že nevyužívajú naše služby, takže vysvetlím aj základné fungovanie aplikácie. V druhej časti dám slovo pánovi Kozubikovi, kde sa pobavíme o tom, ako Doklado spolupracuje pomocou API integrácie s MRP KS pre lepšiu automatizáciu a automatické spracovanie práve v MRP KS. Doklado vstúpilo do Českej republiky. Ak máme teraz českých klientov, budeme radi za otázky, ktoré sa týkajú aj českej lokalizácie. Poslednú časť nášho webinára bude tvoriť odpoveď na otázky a odpovede. Otázky nám môžete písať do otázok počas celého webináru a zodpovedám všetky otázky. Budeme mať na to vyhradenú viac než 1 hodinu. Ak sa budú otázky týkať toho, čo budem prezentovať, samozrejme radi zodpovieme. Ak budete mať otázky aj čo sa týka ďalšieho vývoja dokladu alebo niektorých funkcií, ktoré teraz nespomenieme, niektorých modulov, čohokoľvek, píšte to prosím do otázok. Nevieme sa počas základnej časti venovať všetkým témam, v otázkach a odpovediach to odpovieme. Začnem teda základnými informáciami o dokladoch. Budem na to potrebovať teraz asi tak 10-15 minút. Všetky veci, ktoré vám budem prezentovať, si budete vedieť vyskúšať v testovacej verzii, ktorá je v doklade zadarmo na 30 dní. K dispozícii tam je 70 dokladov, ktoré si môžete počas toho spracovať. Budem zdieľať obrazovku. Doklado je software as a service, kde si viete vytvoriť alebo sa prihlasovať potom cez stránku doklado.com.sk alebo CZ. Tí, ktorí ešte nemáte dokladov, môžete si vyskúšať zadarmo na 30 dní. Stačí stlačiť toto tlačidlo, zaregistrovať sa. Registračný proces trvá ale pár sekúnd, príde potvrdzovací mail a budete mať vytvorený účet. Ja už účet mám vytvorený, preto sa stávam do zoznamu firiem. Teraz do zoznamu firiem. Teraz v zozname firiem môžete mať v dokladu neobmedzený počet firiem, je to v cene účtu, čiže zadarmo. Viete si pridať novú firmu, dáte tlačidlo pridať firmu, vyberiete názov. Náhodný názov, vyberiem si napríklad MRP KS, nechám si firmu vytvoriť a mám vytvorenú zložku firmy aj s určením, aký účtovný program táto firma používa. Každá firma, ktorá sa vytvorí, má k dispozícii štandardnú štruktúru záložiek. Máme tu priestor pre faktúry a bločky, prijaté a vystavené faktúry. Je možnosť pripojiť bankový účet pre automatizáciu, automatické párovanie bankových pohybov s dokladmi, možnosť ťahovať kedykoľvek výpisy a možnosť aj faktúry platiť. V tomto spolupracujeme s Tatra bankou, kde podporujeme Slovenskú Tatra banku, Slovenskú Raiffeisen banku, Československú ČSOBčku, Československú sporiteľňu, Československú FIO, Webov banku, Unicredit, Český a Slovenský a z českých bank Airbank a KB. Podnikateľ, ktorý je disponentom účtu, dá pripojiť bankový účet, dostáva sa do procesu, tu sa prepneme už do Tatra banky, do rozhrania Tatra banky a ten, kto je klientov, ide touto vetvou a ten, kto nie je touto vetvou. Keď to pripojí, poskytne podnikateľ takto účtovníkovi pasívny prístup k svojmu účtu a v sekcii banka budú automaticky sťahované bankové pohyby s ďalšou automatizáciou. Poviem k tomu ešte v ďalšej časti, to len tak ako na úvod. Vrátim sa do nastavení firmy. Dôležitá vec pre začiatok. V doklado, rovnako ako počet firiem, aj počet užívateľov je v cene účtu, je to zadarmo.
každý, napríklad účtovník alebo podnikateľ, môže pridať neobmedzený počet užívateľov a pridať, uvedie e-mail, na ktorý vlastne pozvánka príde, vyberie rolu, pozíciu vo firme, môže pridať majiteľa firmy a nastaviť mu jeho kompetencie v dokladoch, napríklad obmedziť prístup k banke alebo povoliť. Účtovníci často vypínajú možnosť účtovať, spracovať účtovné doklady a dá prístup k dokladu, pošle pozvánku, pozvánka príde, keď je pozvaný, pozvánku príjme, tak dostáva sa do tej časti dokladu, kde bol pozvaný. Ďalšiu rolu tu máme zamestnanec. Úlohou zamestnanca je predovšetkým odovzdávať doklady. Má prístup len dokladom, ktoré sám odovzdal, k iným častiam nemá žiaden prístup. Dá sa mu tu povoliť alebo obmedziť, čo s tými dokladmi môže robiť. A poslednou rolou je rola účtovník, typicky v účtovnej kancelárii, kde v účtovnej kancelárii vedúca účtovnej kancelárie popozýva do firmy účtovníkov, ktorí k nej patria, a tí sa potom dostávajú len k firmám, ktoré spracovávajú. Môže tu byť neobmedzený počet užívateľov, ich kompetencie sa môžu pridávať, upravovať, vymazávať. Veľmi, veľmi jednoduchý systém bez akýchkoľvek obmedzení. V základných nastaveniach má každá firma e-mailovú bránu, ktorá sa automaticky generuje. Táto e-mailová adresa sa automaticky generuje. Je to vlastne e-mailová brána do tejto firmy v dokladoch. Keď na túto bránu príde e-mail, dokladov uloží automaticky e-mail, vyberie prílohy a tie zarchivuje. Zarchivuje znamená, že ich uloží podľa zákonom definovaných pravidiel a transformuje ich do datovej formy pre automatické spracovanie a budúci export do účtovného programu. Dôležitá vec, ktorá tu sú napríklad lokálne zálohy. Doklado je postavené tak, že nikdy nezamýka doklady pre užívateľa. Vždy vlastne máte doklady k dispozícii. My garantujeme archiváciu podľa zákonom definovaných pravidel na 10 plus rokov. Vždy viete si doklady stiahnuť, vyberiete si dátumové rozpätie a stiahnete si v zipe všetky doklady. Používa sa to buď keď niekto chce mať doklady zalohované aj u seba, alebo napríklad aj pre daňové kontroly. Daňová kontrola povie, že chce doklady napríklad z marca minulého roku, vyberiete si dátumové rozpätie, stiahnete si doklady v zipe a pošle sa to na kontrolu. Máme s tým len dobré skúsenosti. Posledná vec nastavenia, ktorú ešte spomeniem, tých funkcií tam je celý rad, ale dostaneme sa potom vlastne možno v otázkach a odpovediach, je schvaľovanie. To znamená, zapnem si schvaľovanie. Toto je jednostupňový systém schvaľovania. Doklad sa účtuje a platí po schvaľovaní. Máme aj viacstupňový stupeň schvaľovania, technicky až do 15 levelov. Zatiaľ to nikto nepoužil, ale je to postavené tak, aby aj väčšia firma si vedela sama nastaviť schvaľovacie cesty a schvaľovacie pravidlá. Ak máte k tomu otázky, rád vysvetlím v otázkach a odpovediach. Vrátim sa do základnej štruktúry. Vždy nastavenia sú za ozúbeným kolieskom. Teraz systém ma vyzýva, aby som si spároval mobilnú aplikáciu. Ja už ju spárovanú mám, takže si ju môžem len otvoriť. A nájdem si firmu, ktorej doklady idem teraz archivovať, spracovávať. Tá aplikácia je pre Android aj pre Apple, stačí si ju voľne stiahnuť a spárovať si ju prihlásením pomocou hesla a mena a hesla. A potom v mobilnej aplikácii mám zoznam firiem rovnaký, ako je zoznam firiem vo webovej aplikácii. Idem teraz spracovať bloček, otvorím si firmu, záložku firmy, ktorej bloček idem spracovať a dostávam sa do skenera. Na Slovensku máme QR kódy, takže bloček, ktorý je s QR kódom, veľmi jednoducho spracujem. V Česku zatiaľ QR kódy nemáte, ani neviem, či budete mať. Ak by ste chceli taký bloček uložiť, doklad to tiež podporuje cez zmenu typu skenera, ktorá sa dá spraviť v nastaveniach, alebo cez záložku pridať, kde sa dá pridať jednostranový alebo viacstranový doklad. Idem teraz pridať slovenský bloček, kde pri výbere pred skenovaním môžem si určiť, či ide o
bloček platený kartou alebo v hotovosti. Ja si vyberiem, že bol platený kartou a môžem si z predkontácií a z ďalších prvkov účtovej osnovy vybrať aj napríklad, že predkontáciu. Takto si to môžem nastaviť pred skenovaním, aj potom neskôr upraviť po skenovaní. Mám papierový bloček oskenujem QR kód. Podľa pravidel, ktoré sú definované finančnou správou, tam potrebujem doplniť fotku, doklad priamo na to vyzýva a umožňuje uloženie fotky. Nechám doklad uložiť a za pár sekúnd je doklad spracovaný. Už teraz je zarchivovaný v časti nespracované doklady, kde ho systém automaticky číta a o niekoľko sekúnd ho presunie do sekcie bločky. Doklad už mám tu, mám na ňo náhľad, vidím, kto doklad uložil, vidím, kto doklad vydal, vidím dátumy uloženia vydania, platba kartou alebo v hotovosti. Keď je bloček platený kartou a tak ho označím, tak sa účtuje medzi ostatné záväzky a zároveň si hľada pohyb na bankovom účte pre automatické spárovanie. Môžem vybrať z predkontácií, upraviť veľmi jednoducho a vidím sumu. Keď doklad rozkliknem, vidím to v tabuľkovej forme, vidím tú fotodokumentáciu, je tu možné pridať prílohy a vidím prepis položiek. Tuto vidíte vlastne kúpu nejakých položiek k nám do kancelárie, takže na Slovensku vidím vlastne rozpis všetkých položiek s jednotkovými cenami, informáciou o predanom mieste a sumarizáciou DPH. Je to generálne automaticky, digitálna kopia, digitálny rovnopis. V Česku vyhotovujeme vlastne, vyťažíme bloček tak, ako bol uložený, vieme aj vrátanie položiek. Automaticky sa nám vytvára auditná stopa, kde vzniká zápis, kto aký úkon s dokladom vykonal. Toto sa nedá editovať ani zmeniť a kedykoľvek je k dispozícii v prípade nepríjemnosti alebo v prípade, že je treba niečo nájsť, tak sa vlastne vždy nájde, že čo bolo s dokladom spravené. Ku každému dokladu je možné pridať až 5 príloh. Pri bločkoch je veľmi praktické, v praxi to naši zákazníci používajú, že sa dá pridať fotografia. Ja si otvorím v mobilnej aplikácii ten bloček a môžem tam pridať prílohu. Môžem pridať, že odfotím napríklad tovar, ktorý bol kúpený. Ten sa mi tu za chvíľočku uloží v tejto časti. Už je tu. A môžem tu pridať aj napríklad dokumentáciu, zmluvy, čokoľvek, čo potrebujem k danému výdavku mať. Takto zarchivovaný doklad je potom databázovo uložený a je možné filtrovať. Viem filtrovať podľa toho, kto doklad uložil, viem podľa dátumu vydania, napríklad februárové doklady a tak ďalej. Výber sa mi automaticky zužuje a robí mi aj sumarizáciu, napríklad aj na export do účtovného programu alebo prípravu na API prenos. Výhoda mobilnej aplikácie je, alebo ten praktický postup, keď každý zamestnanec firmy môže a má odovzdať bločky čím skôr pri nákupe, aby sa udržal prehľad, aby sa bločky nestrácali. Ešte jednu vec v nastaveniach, veľmi dôležitú pre účtovníkov, na ktorú som zabudol, tak sa k nej teraz vrátim. Dokladov umožňuje plne synchronizovať účtovú osnovu tak, ako je nastavená pre danú firmu v účtovnom programe. Bude o tom hovoriť pán Kozubík bližšie, akým procesom sa to cez API prenáša, ale je možnosť tu preniesť predkontácie, strediska, zákazky, činnosti a tak ďalej a tie potom v dokladoch využiť pre semimanuálne automatické predkontovanie dokladu, aby sa automatickejšie spracoval v MRP. Je tu možnosť nastaviť celý rad ďalších funkcií, ktoré môžete si pozrieť, ak budete mať otázky, radi zodpovieme, pre ešte väčšiu customizáciu, prispôsobenie vašim procesom a pre automatizáciu. Vrátim sa späť. Dôležitými dokladmi sú samozrejme prijaté faktúry. Faktúry sa dajú do digitálneho archívu dokladov prijímať cez mailovú adresu, cez mailovú bránu, ktorá tu je automaticky vytvorená. Buď sa presmeruje e-mailový klient napríklad v Outlooku alebo v nejakej mailovej službe na túto adresu. Je to veľmi praktické, veľa firiem to používa, potom má faktúry uložené aj pod adresou napríklad faktúry @firma.sk
a zároveň sa mu budú ukladať aj s e-mailami do dokladu. Alebo druhá možnosť, kedy to vlastne naši zákazníci používajú, je, že majú veľký skener s možnosťou posielať e-maily. Keď dostanú papierovú faktúru, ešte sa to občas stáva, oskenujú to na veľkom skeneri a pošlú na túto mailovú adresu. Doklady sa ukladajú do nespracovaných dokladov, kde ich robot automaticky číta. Veľmi praktický spôsob, iný ako ukladať doklady, je pomocou drag and drop. Ja mám tu pripravenú malú vzorku dokladov, takto si ich vyberiem a pomocou drag and drop si ich vložím, s tým, že si systém ich automaticky nahráva a automaticky ich spracováva. Trvá to pár sekúnd, keby som skúsil tie isté doklady nahrať ešte raz, tak v tomto kroku mi identifikuje duplicitu na úrovni metadát. Pozrie sa na názov súboru, na jeho veľkosť a koncovku a neumožní druhýkrát ten istý súbor nahrať. Keď sa mi doklady vyťažia, tak sa mi vyfarbí riadok. Ešte počkáme chvíľku. Vyfarbia sa riadky a ja viem, že doklad je spracovaný. Rozkliknem si doklad. Vidím vlastne faktúru, vidím jej prepis, overenie dodávateľa na finančnej správe, jeho IČTPH a priestor pre účtovnú poznámku. Tu je faktúra, tak ako bola uložená, takže vidím vlastne, že je to PDF-ko. Dá sa v ňom listovať, dá sa kedykoľvek stiahnuť, niekedy treba zväčšiť, zmenšiť alebo otočiť a viem si vypnúť a zapnúť strojové čítanie. Vypnem, zapnem strojové čítanie. Strojové čítanie mi identifikuje reťazce, ktoré potom viem ďalej použiť pri doplnení nejakých poznámok. Takže mám vyplnenú tabuľku faktúra prijatá tuzemská, môžem ju predkontovať, môžem vybrať drobný hmotný majetok alebo to, čo je príslušné k tejto faktúre. Vidím tu dátumy, vidím tu sumu. Keby som mal firmu placom DPH, tak mi rozpíše aj DPHčky. Mám dodávateľa, overeného na finančnej správe, aby placové DPH musia byť registrované na finančnej správe. IBAN, overený súlad IBANu s IČom. Priestor pre účtovnú poznámku, ktorú môžem dopísať, alebo ju môžem vybrať z textu. Môžem takto vykliknúť, čo chcem, aby to automaticky doplňa. Komentár, opäť môžem dopísať, alebo vyberiem niečo z textu. Nechám doklad vytvoriť. To mi stráži, že nie je doklad z tejto firmy, aby na mne blúdili doklady. Pozrie dodávateľa a odberateľa, keď to nesedí, tak upozorňuje. Ja to teraz dám napriek tomu pokračovať. A doklad sa mi uloží medzi prijaté faktúry. Tu čaká na export do účtovníctva a na ďalšie spracovanie, kde vidím náhľad tej faktúry, čísla, podľa všetkého viem triediť a sortovať, kto uložil, dodávateľa a tak ďalej. A identifikujeme, že faktúra ešte je vedená ako neuhradená. Môžem faktúru odtiaľto aj uhradiť, keď budem mať pripojenú banku. Ak mi medzi tým príde úhrada, že sa doklad dozvie z bankových pohybov, že bola uhradená, tak sa mi zmení farba semaforu. Odtiaľto je doklad pripravený na doplnenie, dajú sa tu pridať prílohy na predkontovanie a na následný export do MRP alebo do iného účtovného programu pomocou API alebo pomocou ďalších nástrojov. Vrátim sa späť ešte do nespracovaných dokladov. Keď si otvorím ďalší doklad, teraz si tu manuálne vyberiem predkontáciu. Dokladov umožňuje aj automatické účtovanie. Je to modul, ktorý sa dá ľahko aktivovať v časti moduly, to je vlastne správa modulov. Keď si aktivujete automatické účtovanie, budete si vedieť vytvárať šablóny pre automatické predkontovanie dokladov podľa pravidel, ktoré si viete vytvoriť. Tie pravidlá si viete vytvoriť potom pri každej faktúre, to znamená, ak by mi prišla faktúra z UPC, označím si ju, ako ju chcem predkontovať, otvorím sa, nemám tu správne predkontácie, on si to zapamätá a potom každú ďalšiu faktúru s danými parametrami, napríklad od dodávateľa, bude predkontovať rovnakým spôsobom a poznačí to, že to je automatickým účtovaním predkontované. Zákazníci zo skúsenosti vedia 70-80% dokladov takýmto spôsobom predkontovať robotom, čo je celkom ako pekná úspora kapacity. Posledná záložka, ktorú vám ukážem, sú výstavné faktúry.
Veľa malých podnikateľov, živnostníkov, firmy, ktoré nepotrebujú pracovať so skladom, môžu si vystavať faktúry priamo v dokladom. Viem si to vybrať, pridať dodávateľa, ktorého si zapamätám a potom si ho budem vedieť vyberať. Keby som mal IBAN, tak mi doplní, keby to bola firma, ktorá je plátcom DPH, tak mi automaticky doplní IBAN, alebo je tu priestor doplní IBAN alebo číslo účtu v Česku. Informácie pre predvolený číselný rad, pre dátumy, viem si samozrejme vybrať splatnosť, 7 dní alebo akékoľvek číslo, ktoré potrebujem. Doplniť text, pridať položky. A za pár sekúnd vystaviť faktúru. Táto výhoda vystavania faktúr v dokladoch je taká, že keď podnikateľ vystaví faktúru, tak nemusí sa tá faktúra už odovzdávať účtovníkovi, ale účtovník ju má rovno odovzdanú. Rovno ju nájde v dokladoch s tým, že tá faktúra má samozrejme nastavené aj automatické posielanie mailom. Je tam možno nastaviť upomínací proces, je možno nastaviť aj opakovanú fakturáciu a v kombinácii s modulom banka robí aj automatické párovanie pohybov s dokladmi. Takže podnikateľ vždy má prehľad, ktoré faktúry má uhradené, ktoré nemá uhradené a môže posielať automatické alebo manuálne upomienky. Faktúry. Veľa podnikateľov využíva vystavanie faktúr aj v mobilnom telefóne. Otvorí si vlastne mobilnú aplikáciu, je tu záložka pridať, to je druhá v poradí, dám vystaviť faktúru a môžem odtiaľto vystaviť faktúru. Toľko sú základné funkcie. Ešte doplním informáciu, je tu priestor aj pre iné doklady. Túto zložku teraz ideme rozšíriť. Podnikatelia tu budú vedieť archivovať zmluvy, pracovnoprávnu agendu a ďalšie veci. Plus vo firmách sa automaticky vytvára prehľad, kde sa porovnávajú alebo sa reportujú sa výnosy a náklady a automaticky sa generuje prehľad. Je to taký prvý krok týmto smerom. Chceme dať podnikateľom službu, aby mali lepší prehľad o svojom podnikaní, aby videli, čo sa deje. Spomeniem moduly. Moduly sú na pravej strane, vlastne v sekcii moduly, správa modulov, kde tu je možné si vybrať z modulov, ktoré máme. Z tých, ktoré by som spomenul, je banka, automatické upomienky, automatické účtovanie, opakovaná fakturácia. Automatické účtovanie som spomínal, dá sa tým nastaviť vlastne robot na predkontovanie. Automatické upomienky a opakovaná fakturácia je k vystaveným faktúram. Vyúčtovanie drobných výdavkov, expense management a viacúrovňové schvaľovanie. To sú moduly, ktoré vedia ešte priniesť ďalšiu pridanú hodnotu a motiváciu, prečo digitalizovať, pretože veľkú časť teraz veľmi manuálnych činností plne digitalizujú a automatizujú. Tam úspora kapacít pre podnikateľov účtovania je veľmi veľká. Keď sa vrátim späť, som v dokladoch, mám ich tu predkontované a teraz posledná míľa je zaúčtovať ich do účtovného programu. Podnikatelia odovzdali doklady, účtovníci buď robotom alebo manuálne si ich predúčtovali a teraz ich zaúčtujú v účtovnom programe. Ja teraz odovzdám slovo pánovi Kozubíkovi, aby nám povedal o tejto časti. Ak budete mať otázky k čomukoľvek, čo som prezentoval, alebo čo som aj neprezentoval, chceli by ste sa spýtať, napíšte nám prosím a zodpovieme potom po prezentačnej časti. Dobrý den, ještě jednou děkuju za slovo a zkusím nějak v kostce vysvětlit, jak to u nás funguje. V podstatě z dokladu aktuálním stavu přenášíme faktury přijaté, pokladní doklady, které jsou placené v hotovosti a ty jdou do modulu pokladna a účtenky, které jsou placené bezhotovostně, tak ty přenášíme do modulu ostatní závazky. Funguje to vlastně takovýmto způsobem, že v každé z těch agent, teď jsem například ve fakturách přijatých, tak pod tlačítkem Export-Import je teda řada možností a jedna z možností je právě import z dokladu.
když se objeví takovýto dialog, a tento dialog je teda dostupný i v těch dalších agendách v modulu pokladna, i v ostatních závazcích a taktéž i ve fakturách vydaných, pokud tedy vytěžujete faktury vydané nebo v případě, že byste evidovali faktury vydané přímo v dokladu, vystavovali. Takže v rámci tohoto dialogu můžete vlastně komunikovat nějakým API propojením se samotným dokladem. Pro vás jako pokud začínáte s tímto propojením, tak jsou důležité věci, aby jsme správně nasměřovali propojení. Tady se jedná vlastně o tady tu volbu přihlášení ke službě dokladu, kde v tom Organization ID uvádíte IČO firmy, na kterou je to napojené, ta daná firma v KSK, protože v dokladu můžete taky evidovat více firm, v KSK taktéž více, takže přes to Organization ID, což je IČO firmy, vlastně propojujete ty dvě firmy mezi dokladu a KSkem a pak je tady nějaký aplikační klíč. To jsou údaje, které získáte přímo z rozhraní doklada. Tady v záhlaví doklada je přes přehled účtu, je možné si zobrazit API přístupy a tady je právě ten aplikační klíč, který použijete pro připojení do KSK, takže ten následně uvedete sem. A to v podstatě dostačuje k tomu, aby spolu KSK a dokladu nějakým způsobem komunikovali. Jo. V té jak kdyby fázi přípravné je dobré si naposílat do doklada, do té příslušné firmy vaše číselníky. Tady je nahoře v tomto dialogu je vidět, které číselníky se tam dají poslat. Ostatně to už pan Krajňák ukazoval. Jsou tady číselné řady, střediska, zakázky, předkontace, typy DPH. A v podstatě tyto údaje, já vám to můžu předvést, i když už je tam máme naexportované, takže už jak kdyby to nebude na novo, na čisto, ale v podstatě jenom stiskem tlačítka export, ty číselníky, které máte předvolené, tak dojde k tomu, že se pošlou tyto číselníky do doklada. Takže potom je vidíte u dané firmy v nastavení té firmy v účetním nastavení. Takže tady jsou třeba střediska přenesená, zakázky, číselné řady. A potom tyto číselné údaje nebo tyto číselníky můžete používat po vytěžení dokladu, který je v dokladu, tak už na úrovni doklada můžete tyto hodnoty jako kdyby přednastavit a s těmato hodnotama se potom následně ten doklad do KSK přenese. Pokud byste to tímto způsobem nedělali, což je jako doporučený postup, tak lze ještě použít druhou možnost, že zde v KSku si můžete vytvořit profil a v rámci toho profilu říct, jakým způsobem mají být naimportované doklady, do jaké číselné řady, jakým střediskem, zakázkou a tak dále. Ale jednoznačně doporučení hodný postup je ten, abyste to dělali už na úrovni doklada, abyste v tom okamžiku, kdy ten doklad máte v ruce, tak abyste k němu zadali co nejvíce údajů, které potřebujete. A už ho v podstatě nemuseli následně jako kdyby nějakým způsobem doupravovávat v KSku. Ale přesto ta možnost tady je. Jo? Možnost přednastavit nějaké věci v rámci toho profilu. No, já tady v dokladu mám vytěžené, mám tady jednu účtenku v hotovosti, nějakou, tu jsem si nějak cvičně vytěžil a mám tady jednu fakturu přijatou a v podstatě je to v celku jednoduché. Zde je volba pro import faktur přijatých, tady je tomu tlačítko pro pokladny, pro import do modulu pokladna, to se budou importovat ty účtenky, které jsou placené v hotovosti a pokud jsou nějaké účtenky, které se mají teda poslat, které jsou placené kartou, tak ty potom se importují do ostatních závazků. Takže jednoduše stiskem tlačítka importovat se ten daný doklad naimportuje,
vidím mu tady, že se mě naimportoval doklad a když se mrknu do doklada, tady mě to neproběhlo, ještě zkusím jednu věc. Jo, tady ještě jsem něco. Toto jsem vám chtěl ukázat, abyste to viděli. Já ten doklad ještě smažu a znovu ho naimportuju. Tak. Tak ještě jednou provedu import. Tak doklad se mi naimportoval pod nějakým číslem 262.002 a vlastně projeví se to v dokladu takovým způsobem, že ten doklad má takový příznak tady toho zeleného puntíku, že byl vlastně vyexportovaný z doklada do KSK a následně se to projeví takovým způsobem, že tady v tom políčku interní číslo uvidíte číslo, pod jakým to bylo vlastně zaevidováno v KSK, ten daný doklad. Jo? A to stejné platí i pro modul pokladna. Takže vstoupím do pokladny. Opět import z dokladu. Tak zvolím tady tu volbu import účinek v hotovosti do pokladny. Jo. A dám importovat. Doklad se mi naimportoval. Bylo mu přiděleno nějaké číslo v rámci té pokladní řady, která té pokladně přináleží. A když se podíváme do jo, to mám asi někde za rohem. Tak mu bylo přidělené interní číslo, tady to vidět. V KS je to PV 262.001 a tady v dokladu taktéž to číslo teďka vidím. Takže doklad byl naimportovaný a zpětně bylo v dokladu označené, pod jakým číslem byl doklad naimportovaný a opět dostalo to ten příznak nějakého toho zeleného puntíku, že doklad byl zpracovaný a byl přenesený do KSK. Takže to propojení je v podstatě jednoduché, díky tomu, že tam dochází k nějakému API spojení, nemusíte nic přenášet mezi těma dvěma systémy za pomocí nějakých souborů XML nebo nějakých takových, když se to děje u jednodušších systémů, že z něčeho musíte vyexportovat, uložit soubor, spustíte jinou aplikaci a tam přes soubor naimportujete. Ne, tady to všechno funguje přímým propojením, prostě KS se spojí s dokladem a ty doklady naimportuje. A nebo opačná cesta, jak jsme si ukazovali tady v rámci toho nastavení, je vlastně přesun číselníků, kdy přesunete ty vaše základní účetní údaje, přesunete do doklada, abyste mohli tyto údaje, tyto číselníkové hodnoty v dokladu používat. Já nevím, asi už víc bych k tomu neměl co říct, aspoň v kostce. Nechtěl bych zatěžovat uživatele nebo potenciální uživatele nějakými složitostmi. Můžeme vyřešit potom případně v rámci nějakých těch otázek a odpovědí, které budou následovat v té druhé části webináře a asi bych předal slovo panu Krajňákovi. Ďakujem veľmi pekne, pán Kozubík, za prezentáciu a vysvetlenie. Samotné práca s API, prepojenie je veľmi jednoduché, tak ako aj pán Kozubík prezentoval. Za niekoľko minút je možné prepojiť dokladov z MRP a potom výrazným spôsobom ušetriť kapacitu pri účtovaní a pri prenose dokladov. Naši zákazníci nám vravia, že zvyčajne vedia ušetriť 40 až 50% kapacít oproti manuálnemu spracovaniu. To ušetrenie sa počíta veľmi prísnym spôsobom z počtu ušetrených ľudí, to znamená, keď je 5, máme také príklady, že kancelária, ktorá má 5 ľudí,
tak 2 až 3 vedela priradiť na nový typ práce. To je vlastne aj taký cieľ, zámer dokladov, aby sme znižovali administratívnu náročnosť, aby ľudia sa mohli viac venovať odbornej práci a menej vlastne prepisovaniu manuálnej práci, aby nevznikali chyby, benefity, ktoré prináša automatizácia. Ja spomeniem ešte jednu vec, ktorá je teraz podstatná asi viac pre Slovensko ako pre Česko, a to je, že od 1.1.27 bude na Slovensku povinná e-faktúra. Pracujeme tým smerom, aby pomocou dokladov aj v MRP vlastne mali zákazníci automaticky vyriešený problém s e-faktúrou. My budeme aj poštár a pripravíme sa na to, aby aj tento zákonom definovaný alebo zákonnými pravidlami definovaný postup bol ľahký, aby ten prechod bol pre podnikateľov, pre účtovníkov jednoduchý. V každom prípade je to fakt, stane sa to, intenzívne sa na tom pracuje. My to považujeme za nezvratný proces, aj keď sú nejaké otázky, či sa stihne, tak myslíme si, že sa vlastne všetko stihne a od 1.1.27 e-faktúra na Slovensku bude. Zároveň očakávame, že to bude veľmi silný driver alebo taký motivátor, ktorý príjme ľudí k tomu, že budú pracovať viac v elektronickom digitálnom prostredí. Pomocou dokladov a pomocou aj API integrácie na MRPKS sa už teraz dá na to dobre pripraviť. Býva to zmena v organizácii, ináč sa pracuje s elektronickými nástrojmi ako s papierovými, s manuálnymi a teraz je, myslíme si, že veľmi dobrý čas sa pripraviť aj na tento razantný prechod. Popri benefitoch, ktoré sa dajú cez digitalizáciu a automatizáciu získať v znížení chybovosti, zvýšení rýchlosti, zvýšení kapacity, je to aj priestor pre prípravu na túto zmenu. Ja myslím, pán Kozubík, že môžeme prejsť už aj na otázky. Čo poviete? Všetky veci, ktoré prezentujeme, môžete si vyskúšať na doklado.com.sk alebo CZ v testovacej verzii. Stačí si vytvoriť účet. K dispozícii pre testovaciu verziu je aj API prepojenie na MRP. Automaticky sa tam vygeneruje API kľúč, nájdete to v záložkách, kde sú tam aj návody. Ak by ste k tomu mali otázky, tak sme samozrejme k dispozícii buď na našich podporných centrách, linkách, mailoch. Ozvite sa nám. Ponúkame aj bezplatnú konzultáciu. Kolegovia za 30-40 minút vysvetlia, ako základne pracovať vo väčšom detaile s dokladom, ako pripojiť MRP alebo iný účtovný program. A častokrát to je akože dobrá pomôcka. Takže ak by ste mali záujem, rezervujte si na našej webovej stránke, stretnete sa s kolegami, ktorí vám podrobne vysvetlia postup. Máme zo pár otázok, tak môžeme ísť na to, aby sme ich zodpovedali. Prejdeme všetky. Prvá otázka je, či sa dajú vyťažiť aj faktúry z iných krajín, ako je Slovensko, Česko a tak ďalej. Áno, vyťažujeme všetky typy faktúr, všetky jazyky, samozrejme európske. Najčastejšie faktúry sú také stredoeurópske, české, slovenské, maďarské, poľské, anglické, nemecké. Máme už aj skúsenosti napríklad s azbukou a aj s čínskymi faktúrami. Vyskúšajte všetky typy faktúr vo všetkých jazykoch, dokladov vyťažuje. My máme v dokladoch vlastný vyťažovací algoritmus, ktorý vyvíjame, je na báze umelej inteligencie, veľmi sa zlepšuje. Tá technika naozaj ako vytvára nové možnosti, na ktoré môžeme reagovať. Budeme ho ďalej aj zlepšovať. Často dostávame otázky, či sa dokladov učí pomocou umelej inteligencie. Odpoveď je, že sa učí. My máme komunitný vývoj, to znamená, že zlepšovaním vyťažovacieho algoritmu a ďalších funkcií zlepšujeme aplikáciu pre všetkých. Veľa pracujeme aj so spätnou väzbou, s požiadavkami, s otázkami od našich klientov. Ak by ste také mali, píšte nám na podpora@dokladov.sk alebo info@dokladov.sk a tieto všetky veci riešime. Dobre, ďalšia otázka od pani Andreji. Má záujem ukázať, ako sa vytvára šablóna na automatické účtovanie. Budem zdieľať obrazovku a ukážem, ako to funguje. Ja som si tu pripravil firmu, kde mám zo pár faktúr. Najprv ukážem, akým spôsobom sa aktivuje modul. Na ľavej záložke je správa modulov. Otvoríte si správu modulov a tuto máte moduly pre firmy.
Jedna z nich je automatické účtovanie. Automatické účtovanie stojí na jednu firmu 1 euro mesačne. Myslí sa tým vlastne firma, v ktorej sa zapne automatické účtovanie a v cene je neobmedzený počet pravidiel pre automatické účtovanie. Dám si spravovať, vyberiem si firmu, ktorej to chcem aktivovať, buď si vyhľadám alebo vyberiem, dám aktivovať, modul je aktivovaný. Prejdem si teraz do firmy, môžete si aktivovať všetky firmy naraz, ak by ste chceli, alebo to môžete robiť iba firmu po firme. S tým, že ten modul sa zapína na 1 mesiac a sa potom vypnúť, nie sú tam žiadne záväzky. Vrátim sa do firmy, kde mám už pripravenú faktúru, idem do nespracovaných dokladov, mám tu faktúru z O2 a pribudla mi tu záložka vytvoriť automatické účtovanie. Vyberiem si účtovnú položku, napríklad telko, nechám si vytvoriť automatické účtovanie, kde mi dáva tieto vstupy, takže faktúry od O2 mi bude takto predkontovať, môžem tu vybrať ešte spôsob platby a vybrať ako ďalšie parametre, nechám vytvoriť a automatické účtovanie je vytvorené. Vidíte, že poznačil mi to takýmito hviezdičkami. Je tam priestor aj doplniť potom poznámku a ďalšie veci, ale je to poznačené hviezdičkami. Nechám vytvoriť, presunie mi to medzi prijaté faktúry. Keď si tú faktúru otvorím, tak aj tu vidím, že čo mi vybral robot. Teraz, keď mi príde ďalšia faktúra z O2, tu mám faktúru z O2, ale aplikuje sa automatické účtovanie iba na faktúry, ktoré mi pribudnú do systému, tak by mi podľa pravidiel predkontoval tú novú faktúru, ktorá mi do systému pribudla. Vyskúšajte. V testovacej verzii máte aj tento modul zadarmo na otestovanie. Ak by ste mali otázky, napíšte, radi vysvetlíme bližšie. Otázka od pani Andreji. Ak zmením číslovanie predkontácií a exportujem ich do dokladu, budú pôvodne prepísané, alebo v dokladu ostávajú všetky predkontácie? To je asi otázka na import účtovej osnovy cez API. Je to tak, že vydávate pomocou API, je pokyn zadávaný z MRP. Pri nahrávaní do doklada môžete si vybrať, ktoré chcete a ktoré nechcete nahrať. Takže môžu byť prepísané alebo môžu byť doplnené. Otázka ďalšia. Môžem v doklado zadať už naexportované predkontácie? Asi za tým myslí zmazať. Neviem, či dobre rozumiem tejto otázke. To znamená, že je otázka tak, že už predkontujete doklad, už ho exportujete do MRP a potom chcete prepísať tie predkontácie a exportovať znovu do MRP. To je asi možno otázka aj tak na vás, pán Kozubík, že akým spôsobom vlastne prepísať už na zaúčtované doklady, či to teraz umožňujeme, alebo je potrebné to mazať. Já nevím, jestli to nebylo spíš myšleno jako na ten číselník jako takový. To znamená v rámci toho účetního nastavení, jestli jde promazat ten číselník. A keď je to otázka tak to je bez problémov možné premazať. No. Vyberiete si, ktoré chcete a zmažete to za pár sekúnd. Ak to ide o prepísanie už exportovaného dokladu do MRP, tak to je iná otázka. Tam je ten proces asi komplikovanejší. Dobre, snad sme odpovedali na otázku. Ak by nie, tak nám napíšte a budeme odpovedať. Dobre, ďalšiu otázku máme, že v iných účtovných programoch je možné vyberať predkontácie dokladov priamo z účtovej osnovy. Aj z analytikou pre MRP sa dajú vyberať iba účtovné položky, ktoré je potrebné manuálne nastavovať. To znamená vytvárať ako keby na novú celú účtovú osnovu cez účtovné položky. To je otázka možno takže technickejšia, akým spôsobom sa vlastne toto importuje z MRP KS do dokladu. Já se jdu mrknout teďka ještě do dokladu. Já mám pocit, že tím bylo myšleno, jestli u faktury nelze zadat právě
před kontací, to znamená, jak se to má účtovat. Tady se dá zadat před kontace. Jo. Možná tazatel měl na mysli, jestli se dá jí zadat přímo účty, má dát jí dál, tak ne, tak tady skutečně zadáváme účetní položku a tím je, jo, já zkusím nasdílet obrazovku. Takže v dokladu, teď jsem v dokladu na té příslušné faktuře, kterou jsme řešili, a tady je účetní položka a tady se zadává v podstatě z nějakého číselníku před kontací zaúčtování má dátí dál. Ale nezadává se přímo, ano, nezadávají se přímo účty. Jo, zadává se před kontace. My jsme vycházeli i jak kdyby historicky z nějakých předpokladů i toho, jak vlastně je KS navrženo, že je to spíš pro střední firmy nebo i větší firmy a že tam je jakási dělba práce, že ten, kdo třeba fakturuje, ještě nutně nemusí znát účetnictví jako takové. Takže když by i případně vytěžoval doklady, tak v podstatě nemusí o účetnictví, o nějakém účtování na má dáti dál nic znát, ale proto se ani zde nezadávají přímo účty má dáti dál, ale je tady nějaká nabídka z číselníku, který je předdefinovaný takových typických operací účetních. Takže ano, tak to prostě je. Zadávají se účetní položky, což jsou předkontace. Odkaz do číselníku před kontací. Dobre, ak by ste mali k tomu nejakú požiadavku alebo otázky, napíšte mi na info@dokladu.sk, môžeme to podrobnejšie prejsť, vysvetliť a doplniť. Druhá otázka je, doklad automaticky paruje faktúry s bankovými pohybmi, prípadne sa dá manuálne priradiť, poparovať to cez doklad. Následne pri importe faktúr do MRP sa musí taktiež importovať aj XML bankový výpis a robiť to isté v MRP. Je to teraz tak, ako parovanie v dokladu má viacero funkcií. Jedna z nich je, že podnikateľ vidí, ktoré doklady, ku ktorým pohybom boli odovzdané a ktoré nie. To znamená, že zrýchľuje to proces odovzdávania, dá sa preniesť táto povinnosť aj na zamestnanca. A teraz, že vidí, že doklady, že má spárované všetky doklady k bankovým pohybom. Spraví potom export pomocou API do MRP a následne dá export XLS výpisu, ktorý mu potom spáruje automaticky v MRP. Len už vie, že odovzdal všetky doklady ku všetkým pohybom a ten proces sa výrazným spôsobom zrýchľuje. My aj máme, že v diskusii prenos banky cez API, myslím si, že to bude téma na niektorý z blízkych releaseov. Verím tomu, že možno, že za niekoľko mesiacov budeme to vedieť vyriešiť, ale teraz to proste nie je tak. Na strane KSK, tam je aká skúsenosť s párovaním? Keď sú všetky doklady nahraté a dohrá sa banka cez XLS, je to nejaká veľká práca v KSK to dopárovať, alebo si s tým proste vaše riešenie už pekne poradí? Tak my tam máme nějakou automatiku, která v podstatě umožňuje ty výpisy projet, jednotlivé položky výpisu a automaticky spárovat. Samozřejmě něco zůstane viset, tak to už potom je na té dané účetní, aby to zpracovali, ale drtivou většinou položek výpisu to se dají spárovat prostě automatem a nebývají s tím problémy. Respektive usnadní to samozřejmě práci, ten automat. No. Ale nějaké propojení, aby to fungovalo i na úrovni propojení KS dokladu, tak toto jsme zatím neřešili. Je to poměrně dost technicky složité, aby to všechno bylo spojené správně. A ono je to i o tom, že už by si to skoro i říkalo o nějaké programování na zakázku, protože každá ta účetní jednotka tam může mít nějak jinak. Jo? Takže není to až tak jednoduché to navrhnout univerzálně, aby to dobře fungovalo. Dobre, ďakujem pekne. My máme záujem ako stále viac automatizovať, takže aj táto téma, myslím si, ešte bude medzi nami v diskusii žiť, že sa budeme o tom rozprávať a budeme informovať, keď
keď sa to podarí vyriešiť, ale nie je to quick fix. Je to ako zložitejšie. Otázku máme na cenu. Aká je cena prepojenia? Tak u nás je tak, že API prepojenie na MRP stojí na Slovensku 8 € mesačne, s tým, že v cene sú zahrnuté všetky firmy, to znamená, keď má niekto aj, ja neviem, 50 alebo 100 firiem, vždy to stojí rovnakú cenu. A v cene je neobmedzený počet prenosov. Takže koľkokoľvek dokladov prenesiete cez API, cena je stále rovnaká. V Česku máme cenu 399 českých korún za modul mesačne. Aj tam platí, že sa to týka všetkých firiem, ktoré sú prepojené pomocou API, kde je prepojené firmy v dokladoch z MRP. Rovnako neobmedzený počet prenosov, neobmedzený počet firiem stále za rovnakú cenu. Otázka. Prenáša sa do MRP KS aj PDF dokument? Přenáší se. Já jsem vám to vlastně neukazoval, můžu nasdílet obrazovku. Toto máme tu vytíženou fakturu. Když do ní vstoupím, tak na záložce přílohy jsou nějaké údaje a je zde mimo jiné i to PDF, to zdrojové, ze kterého bylo vytěžováno, a je zde i přímý odkaz do doklada, do vlastně toho digitálního archivu, který má doklado. To je tady ta URL adresa, takže když na ní kliknete, tak se okamžitě dostanete do dokladu a ten daný dokument uvidíte. Přičemž lze nastavit, jestli vlastně se do KS má stahovat to PDF, protože v podstatě je to jako kdyby, bych řekl, zbytečné, nebo pořád máte tady ten digitální archiv, jo, který je v rámci doklada, jo, přes tady to URL. Ten je tam vždycky uložený a máte ho k dispozici, a zda se má stáhnout PDF do KS, tak to se dá říct variantně v rámci toho importu. Je tady nějaký přepínač, ukládat zdrojový dokument PDF do příloh. Takže když budete mít zapnuto, bude se stahovat i ten dokument, ze kterého bylo vytěžováno do KS. Ale to URL máte vždy k dispozici a kdykoliv se můžete přepnout na web doklada a okamžitě ten doklad vidět. Je taká otázka týkajúca sa bezpečnosti dokladov, bezpečnosti dát. My dávame veľký dôraz na to, aby tá bezpečnosť bola maximálna, tak sú postavené vlastne aj servery a tak sú vlastne aj procesy, ktoré umožňujú neobmedzené zálohovanie. Umožňujeme klientom, aby si archivovali doklady bez problémov aj v účtovnom programe, pokiaľ majú na to technické možnosti, že to ich databáza umožňuje. Niekto si to zapne, niekto si to nezapne. Je to určite že taký komfort pre klienta, že vie, že to má na viacerých miestach uložené a niekto to má aj vlastne v predpisoch, že to tak robí. Takže nastaví si to a bude mať potom doklady aj v účtovnom programe uložené. Alebo robí si zálohu, to som spomínal na začiatku, vyberie si doklady, stiahne si ich v zip a lokálne si ich zálohuje. Z praxe je skúsenosť taká, že zo začiatku to niekto robí, potom si zvykne na to, že získa dôveru k systému a potom tento proces už opúšťa. Ale nikdy to neobmedzíme, nikdy neobmedzíme prístup k dokladom a vždy umožníme, aby si ich každý zálohoval, ako potrebuje. Otázka pre vás, pán Kozubík. Pán Kozubík naimportoval vzorovú faktúru, ale ak som si správne všimla, naimportovalo správne text faktúry. Mohli by ste prosím otvoriť MRP túto importovanú faktúru, či sa správne natiahli všetky údaje faktúry spolu so správnou predkontáciou? Pýtam sa, pretože s tým mám v praxi najčastejšie problémy. Jo, takže já se jdu mrknout. Ale já mám pocit, že já jsem to vytěžil tak nějak jako hodně jednoduše, takže tam žádné texty nemám. Asi se zřejmě jedná o ten text v těch položkách. Takže počkejte, já se přepnu do doklada. A no, já tady u té faktury nemám v podstatě, jo, počkejte, tady jsem mrknu. To je ona a já tady nevidím v podstatě nic, co by se mohlo přenášet.
tady je účetní poznámka. Kdyby tady byla zadaná, tak by se pravděpodobně přenesla. Já to můžu zkusit znovu. Tým, že ak máte problém s týmto prenosom, tak budeme radi, keď nám napíšete, keď sa nám ozvete na podporu, lebo to funguje a vieme vám pomôcť s nastavením. Napíšte prosím na podpora@doklado.sk a vyriešime. Pomôžeme nám to nastaviť. Ale jinak principiálně by se měla přenášet ta účetní poznámka. A já jsem ji tam neměl zadanou, takže nebyl důvod, aby se tady něco přenášelo. Takže asi tak, to bylo vše k tomuto. Dobre. Máme ďalšiu otázku, ktorá sa týka MRP vizuálny systém. Či bude prepojenie fungovať aj pre MRP vizuálny systém? Dobrá správa je, že funguje už teraz. My teraz hovoríme o KS-ku, lebo KS-ko je častejšie v Česku, ale vizuálny systém veľmi dobre máme prepojený pomocou veľmi podobného procesu API, takže môžete vyskúšať, môžete prepojiť. Ak by ste mali otázky, napíšte, ale tá integrácia funguje veľmi pekne, veľmi dobre. Pre doplnenie fungujeme veľmi dobre s prepojením pre MRP, KS Visual, s Pohodou, s Omegou, s Abraflexy, Tangram, MKsoft. Teraz sa dopracoval Helios prepojenie, kto má záujem. Business Central sme prepojili. Finišujeme na prepojení Money S3 pomocou Mostika a ďalšie účtovné programy. Po čase sa nám vrátil dopyt na Proluč, takže verím, že sme blízko aj s prepojením na Proluč. Ak by ste mali nejaké špecifické účtovné programy, ozvite sa nám, dáme odpoveď, ale v súčasnosti už kryjeme viac než 90% integrácií na Slovensku, viac než 50% integrácií v Česku. Aký alebo ktorý je najdôležitejší kľúč párovania pohybov v banke s vystavenými faktúrami? Je to IBAN, IČO, suma, alebo je to kombinácia aj vyhodnotí spárovania? Je to suma. Je to vlastne kombinácia, ktorá vyhodnotí párovanie. Je to tak, že pri párovaní pracujeme s takou primeranou obozretnosťou, kde je to taký princíp, ktorý radi používame, že snažíme sa, aby procesy, ktoré zbehnú automaticky, boli presné, aby sa nemuseli kontrolovať, aby sme nevytvárali chyby. Takže pokiaľ si algoritmus nie je istý, tak nespáruje a necháva priestor na to, aby to skontroloval človek. Algoritmus sa stále zlepšuje, párovacie znaky sa doplňajú, aj párovací kľúč alebo párovacie vlastne pravidlá pre banku bude prichádzať nová verzia, bude párovať to ešte podstatne lepšie ako teraz. Otázka. Import a export faktúr z MRP do dokladov ide automatizovať, nebo musím ísť do odrážky a dať import, jak ukazoval pán Kozubík, aby ste mi propsali faktúry vzájomne medzi programy. Ospravedlňujem sa za moju kostrbatú češtinu. Je to náročky spravené tak, že zadávate pokyn na prenos. My to vieme samozrejme zautomatizovať a sledovať, že kedy je tá vhodná chvíľa, keby sa to dalo stiahnuť, ale máme skúsenosti, že toto je už taká, že možno, že až nežiadaná automatizácia, ktorá vytvára zdroj chýb. Preto je to teraz urobené tak, že vy vlastne zadáte pokyn na prenos a on to prenesie. Ten prenos je veľmi rýchly. Myslíme si, že rozhodnutie človeka, že čo a kedy sa má prenášať, má byť ešte na človeku. Zároveň už v tejto chvíli máme hotové integrácie, kde sa toto plne automatizovalo, ale je to pri takých väčších custom riešeniach, kde sme robili implementáciu, aj sme vlastne mali priestor na dobrú analýzu pre konkrétneho klienta, kde sa zadefinovali pravidlá pre plne automatický prenos do ERP systému. Ideme tým smerom. To, čo som povedal, je taký princíp, ktorý chceme držať pre všetkým kvôli bezpečnosti, nevytváraniu chýb, znižovaniu rizika, ale ideme smerom k automatizácii, kde v blízkych mesiacoch budeme púšťať robota na automatické spracovanie dokladov z nespracovaných do príslušnej agendy. V teste nám to vychádza 80
plus percent dokladov dokážeme plne automaticky spracovať. A v niektorých prípadoch, kde to bude také, že už si budeme myslieť, že je to ako ten správny čas, tak budeme vo výhľade, ale myslím, že najskôr budúci rok, robiť aj automatické exporty do účtovného programu. Zatiaľ, aby som to uzavrel, je to na človeku, ktorý vyberie, rozhodne a presunie. Vplyv na nejakú kapacitnú náročnosť to má z praxe, že skutočne, že minimálnu. Já k tomu řeknu, že v podstatě my jsme začali jako takovým hodně uživatelsky jednoduchým mechanismem, kdy jsme se snažili v podstatě na stisk tlačítka naimportovat vše. Jo. Pak na základě požadavku uživatelů se to rozdělilo, takže už bylo samostatně import faktur přijatých, samostatně vydaných pokladních bločků. A následně byly další požadavky, které znamenaly, my nechceme vše, ale chceme jenom v nějakém rozsahu datumu. Takže jako kdyby to jde úplně proti té automatizaci, která je tady jako kdyby požadovaná, že ještě větší kontrola nad tím, co se importuje a co se přenáší. Takže úplně opačným směrem jsme byli nakonec nuceni jít, než jsme to v prvopočátku navrhli. Jo? Takže jako kdyby se vzdalujeme tomu požadavku, nebo i tomu cíli, který jsme měli někdy na začátku, že by se to skutečně přenášelo automaticky všechno bez zásahu uživatele. Ono je to tak, že možno, že to je akože cesta cez les, hej, že naozaj si to proste chce, akože dobre nastavíte procesy, ale to, čo pán Kozubík popísal, tak to je proste veľmi častá požiadavka klientov, ktorí vlastne chcú mať plnú kontrolu nad tým, čo sa dostáva do účtovníctva a chcú o tom oni rozhodovať. Tak vlastne preto sa aj dopracovali tieto pravidlá a uvidíme, po akú mieru automatizácia sa dostať. Technicky spraviť to, že sa do účtovníctva nasypú všetky doklady z doklada, to je veľmi jednoduché zadanie. Zložitejšie je to nastaviť procesne správne tak, aby bola na tým plná kontrola. Takže zatiaľ zostávame pri tom opatrnejšom postupe. Máme otázku od pani Emilie. Dobrý deň, chcem sa spýtať, čo ak zákazník nahrá chybný doklad, napríklad mal ísť hotovostný doklad do inej firmy, je možnosť doklad ako účtovníčky zmazať, upravovať? Áno, viete si doklad stiahnuť, zmazať, presunúť, nahrať do inej firmy, máte to plne v rukách. Pravidlá sú nastavené tak, že účtovníci majú v dokladoch oveľa väčšie možnosti spracovania ako podnikatelia. Úlohou podnikateľov je odovzdať doklady a odovzdať informácie, ktoré účtovníci potrebujú pre zaúčtovanie, prípadne si poznačiť nejaké projektové výdavky, sparovať s pohybom na účtu. Úlohou zamestnancov je len odovzdať doklady, aby splnili svoju povinnosť. A účtovníci, tí vlastne sú zodpovední za to, že sa to dobre zaúčtuje, že sa doklady správne spracujú, majú prístup ku všetkým dokladom vo firmách, kde sú pridaní a môžu ich doplňať, mazať, editovať, zamykať. Ozvite sa nám, rád vám to vysvetlím, ale tá kaskáda je proste taká, že účtovník má najväčšie kompetencie v dokladoch, vie ich mazať, presúvať. Odpoveď na vašu otázku, áno, je to jednoduché. Dobre, máme otázku od pána Branislava. Kedy bude možné priradiť nižšiu sumu v pohyboch k vystavenej faktúre? Pracujeme na tom, počítam s tým, že to bude na prelome 1. 2. kvartálu. Tam vlastne budeme mať, že viacero platieb k jednému dokladu, viacero dokladov k jednej platbe, plus ďalšie automatizácie a UX-ové vylepšenia v banke. Máme už ich rozpracované, s tými termínmi počítam tak, ako som spomínal, to znamená prelom kvartálu. Platby niektorých nájomníkov neprídu v celku, áno, poznáme to, prídu na viackrát, takže viacero pohybov k jednej platbe. A nepriradí to automaticky, práve preto, lebo je tam riziko chýb, ale ideme aj týmto smerom, aby sme ešte zlepšili toto párovanie. UX-ovo sa to zmení tak, že budete vedieť podstatne jednoduchšie manuálne párovať. Dobre. Verím, že som odpovedal na tú otázku. Tu je otázka vysvetľujúca od pani Andreji. Chce prečíslovať v MRPKS predkontácie a potom ich znovu naimportovať do dokladu. Já jsem to mezi tím vyzkoušel, tak v podstatě, když tam ten číselník pošlete znovu exportem, tak se ty staré hodnoty jako kdyby zahodí a jsou nahrazené tím novým číselníkem. Takže vlastně lze to takto přečíslovat a znovu naimportovat.
Ďakujem pekne. Máme otázku od pána Branislava k vystaveným faktúram. Vo vystavených faktúrach máme rôzne položky, ale každú položku účtujeme do inej účtovej položky, ale aktuálne viem priradiť faktúru do účtovnej položky len jednej. Položka nájom je účtovaná položka nájom a energie sú do inej účtovnej položky. Je to teraz tak, s tým, že toto je veľmi dobrý podnet. My vystavené faktúry ideme ďalej zlepšiť a tento podnet zapracujeme tak, aby bolo možné vlastne predkontovať aj na položky vystavené faktúry. Ďakujem veľmi pekne za podnet. Otázka od pána Davida. Je možné hromadne priradiť platby kartou vo vzťahu, ak ide o pokladničné doklady uhradené platbou kartou? Je možné rozčleniť účtovné položky na viac? Teraz rozmýšľam, aby som to dobre pochopil. Počkajte, asi je otázka, že keď mám skupinu dokladov, že či viem zmeniť spôsob platby pri skupine dokladov. Dajte mi prosím chvíľku. My máme hromadné akcie v dokladoch a pomocou nich sa dá veľa vecí zmeniť. Áno, ja to vyzdielam. Takže keď som v dokladoch, si zavriem, vyberiem si bločky, teraz si ich viem podľa niečoho rozdeliť. Aj teraz podľa obchodníka alebo podľa niečoho si ich rozdelím. Vyberiem si doklady, mám tu hromadnú akciu a mám tu typ platby. A môžem ich označiť napríklad všetky na hotovosť. Mám len jeden, ale keby som ich tam mal viacero, tak označí všetky vybrané. Alebo typ platby viem zmeniť na kartu. Takže takto sa to aplikuje. Dobre, späť k ďalšej časti otázky. Je možné rozčleniť účtovné položky na viac? Je to otázka, či je možné účtovať bloček na viacero účtovných položiek? Odpoveď je áno. Viete účtovať aj bloček, aj faktúru na viacero účtovných položiek, s tým, že je to možné vlastne účtovať podľa skutočných položiek, ktoré sú na bločku, alebo pridávať manuálne účtovné položky tak, ako potrebujete. Napríklad podľa strediska alebo podľa DPH. Otázka od pani Livie. Dobrý deň, sme prepravná spoločnosť a súčasťou našej vystavenej faktúry je aj viac dokladov ako CMR, dodacie listy, colné doklady, objednávka. Ako to viem priložiť v faktúre, aby som to už mohla zaslať zákazníkovi a mať to ako súčasť svojej archivácie? Priložiť prílohy k dokladu môžete pomocou mobilnej alebo webovej aplikácie. Budem zdieľať obrazovku a ukážem, ako sa pridávajú prílohy. Teraz, keď si predstavím proces, ktorý máte, tak mám tu nejakú prijatú faktúru a napríklad k tejto prijatej faktúre by som chcel dať prílohy. Prílohy sa pridávajú do tejto časti. Môžem mať prílohu niekde uloženú, vyberiem si niečo, čo mám tuto, hej, napríklad viem, že takto si to vložím a je uložená príloha. Môžem vložiť zo zložky, to znamená, že cez drag and drop, z mailu, z čohokoľvek, z obrazovky, dám nahrať zo zložky a vyberiem si zo zložky, čo chcem nahrať. V prípade CMR-iek asi to je v praxi lepšie pomocou mobilnej aplikácie. Tak v mobilnej aplikácii si otvorím firmu, v ktorej vlastne chcem doklad ukladať. Otvorím si vlastne zložku tej firmy. Idem do zoznamu, v zozname si vyberiem bločky, v tomto prípade faktúry, ja sa dám do 5 faktúr a otvorím si doklad, ku ktorému vlastne chcem pridať prílohu. Takže otvorím si doklad a mám tu možnosť pridať prílohy pomocou tlačidla plus. A teraz by som nahral napríklad CMR-ku alebo nejaký ďalší doklad. Tak si zoberiem nejaký dát. Odfotím to, uložím a za pár sekúnd je to tu. Takže tuto viete pridať tie prílohy, to znamená cez drag and drop, vyberom z adresára alebo pomocou mobilnej aplikácie a dofotením prílohy. Toto je hlavný doklad, toto sú jeho prílohy. Takýmto spôsobom sa dajú aj presunúť potom do účtovníctva, ak to niekto chce, alebo sa preniesie len URL linka.
a potom za URL linkov sú všetky tieto doklady, to znamená hlavný doklad a prílohy uložené. Verím, že som odpovedal otázku tak, ako ste sa pýtali. Ak by nie, tak ešte dopíšte, alebo sa nám ozvite a veľmi radi to vysvetlíme. Limit na prílohu je 10 MB pre jednu prílohu veľkostný, by sa tam nahrávali doklady, ktoré tam patria. A umožňujeme teraz 5 príloh ku každému dokladu. Nenarážame na potrebu mať viac príloh, aby potreba bola, treba povedať, a doplníme to. Otázka od pána Davida. Rozčleniť na viac položiek, lebo faktúra sa rozúčtuje na viacero iných účtov, materiál služba a číselné rady je možné importovať z dokladu do MRPKS. To znamená, že mne vyhovuje číselný rad, ktorý má fixný text vo formáte napríklad 25 PZFA 001. To je otázka, že keď ju predtým, než vám dám slovo, pán Kozubík, tak odpoviem na čas z mojej časti, že či je možné rozdeliť faktúru na viac položiek. Áno, je. Aj bloček, aj faktúra sa dá rozúčtovať na viacero položiek. Môže to byť položka materiál, môže to byť položka služba. Číselné rady je možné importovať z dokladu do MRPKS. Áno. My vlastne viete si vo faktúre priradiť číselný rad, samozrejme taký, čo máte v MRPKS. To sa importuje do KSK a priraďuje sa číslo podľa predaný číselný rad, ktoré nasleduje. Takže odpoveď je áno. Že mne vyhovuje číselný rad, ktorý má fixný text v podobe nejakej a priradiť ďalšie číslo. Áno, teraz poviem, ako tomu rozumiem. To znamená, vyberiete si číselný rad, pod ktorý chcete doklad účtovať a priradiť ďalšie číslo podľa toho, aké nasleduje. Ano, asi takto. No. Prostě po výběru číselné řady a na importování do KSK se přidělí to pořadové číslo podle této číselné řady a zpětně se ta informace pošle do doklada, do nějakého toho pole interní číslo nebo interní číslo dokladu, aby bylo to propojení jako kdyby dokončené. Takže asi ano. Verím, že sme odpovedali. Ak by nie, tak napíšte a doplníme odpoveď. Dobre. Máme ďalšiu otázku od pani Jany. Môžeme nahrávať do dokladov faktúry bez ohľadu na zohľadnenie dátumu vystavenia? Môžete. Dokladov si s nimi poradí z hľadiska prideľovania interného čísla podľa dátumu alebo podľa tako, ako ich do náhrama exportujem. Budem zdieľať obrazovku, aby som prezentoval, akým spôsobom sa s tým dá pracovať v dokladu. Ja keď idem do prijatých faktúr, vidíte, že tu mám teraz dve prijaté faktúry, ktoré môžem filtrovať podľa čísla faktúry, ale ak sa pozrieme na dátumy, tak mám tu 3 dátumy. Dátum uloženia, dátum vydania a dátum dodania. Takže ak by som si ich sfiltroval podľa dátumu dodania, čo je asi podstatné pre účtovanie, tak budú zoradené v poradí tak, ako majú dátum dodania. A takto viem s nimi pracovať. Teraz, keď sa vrátim späť, teraz je otázka, akým spôsobom sa sťahujú do KSK, ako sa rešpektuje dátum dodania, či si s tým vlastne KSK poradí a usporiada ich správne pre daný import-export. Jo, takže při importu do KSK se dá nastavit, já zkusím nazdílet obrazovku, vlastně v nastavení toho importu říkáte, jakým způsobem mají být řazené doklady při importu. To je tady ta volba pořadí dokladu při importu faktur, anebo pokud se týká o pokladnu, tak při importu účtenek. A vy si můžete vybrat, podle jakého datumu ty doklady seřadit a tím pádem to bude i odpovídat tomu, jakým způsobem budou doklady očíslované. Jo? Takže vyberete si datum, který vám vyhovuje a podle tohoto datumu se doklady seřadí a následně se vlastně naimportují a přidělí se interní číslo, které se pošle zpětně do doklada. Ďakujem pekne za odpoveď. Otázka od pani Gabriely. Do MRP je potrebný nějaký modul, nebo to funguje cez command line? Není třeba žádný modul. Ty volby, které jste viděli, to okno, které vlastně zabezpečuje to propojení, tak je součástí KSK, takže není třeba žádný dodatečný modul. Na strane dokladu si aktivujete modul API prepojenie z MRPKS.
stojí 399 korún mesačne pre všetky firmy a pre ľubovoľný počet prenosov. Nič viac sa za to neplatí a potom integrácia a prepojenie funguje tak, ako ju dnes prezentujeme. Dobre, otázka od pani Zuzany. V akom štádiu je prepojenie na Humanet? To je otázka, ktorú už máme akože dlhšie na našich webinároch. My máme od kolegov z Humanetu informácie, že vo vysokom. Len tú informáciu už máme ako veľmi dlhý čas a stále to nie je dokončené. Takže ak viete, ak ste v kontakte s kolegami z Humanetu a viete na nich apelovať, aby sa tá integrácia dokončila, tak my budeme samozrejme radi. Sme tam v periodickom kontakte, ale zatiaľ sa žiaľ nepodarilo dobrať do finále. Otázka. Pri prijatí do nespracovanej pošty mi príde faktúra v PDF, ale aj XML. Dokladov hneď zaúčtuje prijatie viacerých dokladov, hoci potrebujem len PDF, ostatné formáty hneď vymazávam. Ako postupovať, aby dokladov nespracoval zbytočné formáty? Dokladov principiálne nespracováva zbytočné formáty, dokladov automaticky ukladá všetko, čo doklada príde. To je vlastne princíp automatického archívu. Hej, my to proste potrebujeme tak nastaviť. Sú tam, lebo mohlo by dôjsť k tomu, že dokladov nenahrá niektoré súbory, ktoré by ste chceli. Je tam nastavená logika, ktorá filtruje niektoré zjavné veci, ktoré nemá automaticky nahrať pri preberaní cez e-mail. To sú typicky logá alebo nejaké dizajnové prvky. Ak máte tak, že vám chodí PDF a XML a chcete nahrať len PDF, tak zvážte, či je vhodný postup cez mailovú bránu. Lebo nastaví tam filtrovanie, že by sme nenahrali napríklad XML, to si úplne v praxi neviem predstaviť. Technicky áno, ale procesne nie. Lebo mnohé firmy vyžadujú nahrávanie všetkých súborov, ktoré prídu na mailovú bránu. Takže toto je na diskusiu, akým spôsobom uhradiť proces, aký častý je tento jav. Napíšte mi, môžeme to prediskutovať, ako to optimalizovať. Otázka od pána Davida. MRPKS plánuje v budúcnosti prečíslovať poradie dokladov podľa vystavenia chronologicky. Nie každá organizácia odovzdáva doklady presne v súlade s obdobím, ktorým presne časovo súvisí. Tak ono to v podstatě souvisí s tím předchozím dotazem, že na úrovni importu lze říct, v jakém sledu ty doklady seřadit. Takže teoreticky by šlo doklady hromadit jako kdyby v dokladu, až mám nějaký balík dat, kterého si jsem jistý, že je v pořádku, tak podle toho kritéria toho řazení vlastně ho naimportovat. U pokladny lze přečíslovat i potom dodatečně. Teď, když nasdílím obrazovku, tak v modulu pokladna ve funkce je volba, někde je přečíslování tady, přečíslování dokladů. Takže u pokladních dokladů lze přečíslovat i zpětně doklady, které už byly pořízené. U faktur to není a není to ani v plánu, že by to bylo. Ale u pokladních dokladů předpokládám, že největší chaos bude právě v těch bločcích, v těch účtenkách, že ty chodí tak, jak se jim zachce, podle toho, jak to vlastně zaměstnanci firmy postupně přináší. Takže tam je možnost to přečíslování v rámci pokladny, to by s tím asi nebyl problém. U faktur nepředpokládám, že by k něčemu takovému to docházelo, k takovému chaosu. Ďakujem pekne. Máme tu otázku. MRP sa nevie priamo napojiť na dokladu, je potrebný vždy mostík? No práve, že nie je potrebný mostík, lebo máme API integráciu. Pomocou API integrácie, API kľúča veľmi jednoducho a veľmi rýchlo spravíte priame napojenie MRP a dokladu. Takže dnes to prezentujeme, verím, že sme odpovedali na veľa otázok. Ak by ste mali k tomu ďalšie, tak napíšte prosím, ozvite sa nám a radi vysvetlíme. API kľúč sa generuje automaticky, zadá sa API kľúč, prepojí sa, je to naozaj veľmi, veľmi rýchly a jednoduchý postup. Máme otázku od pána Lukáša. Budú niekedy prepojené aj iné banky ako teraz? Otázka smeruje viac k českým bankám, Česká Raiffeisen a Moneta. Áno, pracuje sa na tom. My spolupracujeme pritom s Tatra bankou slovenskou. Oni majú službu, volá sa to Premium API. A sme v diskusii práve o tom, aby sa doplnila Česká Raiffeisen.
je tu predsa len Raiffeisen Bank Group, Slovenská Tatra banka, Moneta a aj ďalšie české banky. Podľa informácií, ktoré máme z nášho projektového týmu k tomuto prepojeniu, malo by sa to stať v priebehu tohto roku. Čakáme na to, máme na to dopity a verím, že to bude v krátkom čase. Ten servis bude podobný, ešte sa ide vylepšiť ten servis, viac budeme pracovať s debetnými kartami, viac budeme to používať na napojenie na náš Xpend management, vyúčtovanie drobných výdavkov a ďalšie služby, ktoré budeme priebežne prezentovať. Otázka od pani Andreji. Bolo by možné, aby MRPKS v predefinovaných položkách zadávať účtovné predkontácie? To je asi otázka na MRPKS. No ano, jasně, ale já nevím, jakým způsobem by to mělo fungovat. Jako, můžu ten číselník rozšířit, to asi by nebyl problém, ale jak následně s tím pracovat. Asi by bylo nejlepší, kdybyste se dotázala mailem, že bychom to probrali, abych přesně věděl, jakým způsobem to vlastně chcete využít, jo? V jakém místě to má fungovat tak, jak vy očekáváte. Zkuste napsat mail a můžeme se o tom pobavit. Dobre, máme doplňujúcu otázku k API prepojeniu. Je otázka, za čo sa platí tých 8 €, tak platí sa za priame API prepojenie. Je to vlastne služba prepojenia, kde 8 € je za všetky firmy a za neobmedzený počet prenosov. My sme presvedčení o tom, že to je veľmi férová cena, ako reálne najnižšia na trhu za taký podobný spôsob prepojenia. A tá pridaná hodnota, ktorú to prepojenie, to API prepojenie dá, ďaleko prevyšuje tento poplatok. Doplňujúca otázka, či je potrebný mostík. Mostík nie je potrebný, nechcem ísť do technických detailov, ale mostík používame vtedy, keď nie je možné API prepojenie. My sme vlastne s kolegami z MRP sa dohodli na veľmi dobrej spolupráci pri API integrácii, preto využívame API integráciu a nebol by tam potrebný mostík ako pri programoch, kde nemajú API. API a mostík pracujú veľmi podobne, umožňujú plné prepojenie, plnú integráciu, obojstranný prenos dát. Vyskúšajte, verím, že sa vám to bude páčiť, dá vám to dobrú službu. Otázka, viete bližšie vysvetliť alebo ukázať, ako si stiahnem od klienta PDF, ktorý mi pošle v maili? Ukážem. Len si naštartujem svoj e-mail a budem to prezentovať. Chvíľočku. Dobre, takže budem zdieľať obrazovku. Takže som v nejakej firme, vyberiem si firmu, do ktorej idem nahrávať. Teraz si otvorím e-mail, kde v e-maili mám faktúru, napríklad v tomto prípade od Outu. Tu je príloha a túto prílohu si takto nahrám. Príloha je nahratá a systém ju číta. Ak by som sa pomýlil alebo zabudol a chcel by som faktúru nahrať znovu, tak mi to neumožní, lebo identifikuje, že ten doklad už existuje. Toto je najjednoduchší spôsob ukladania z mailu. My osobne nemáme špecifický mail na príjem faktúr. Máme vlastne univerzálny e-mail, kde nám chodia rôzne typy správ a vrátane faktúr. Tak my to robíme takto v našej firme, že doklady, prílohy z faktúr si cez drag and drop uložím rovno do dokladu. Ešte lepší postup by bol, keby klient priamo si nahrával svoje doklady do firmy, tam, kde mu dáte prístup, aby vám ich nemusel posielať mailom. Vieme, že v niektorých prípadoch to ide, že tí klienti to vedia mať aj radi, lebo veľmi rýchlo si spravia poriadok v dokladoch, zabezpečia si, že majú ich aj spárované s bankovými pohybmi, vedia to mať lepšie pod kontrolou. Ak vám chcú naďalej posielať mailom, tak toto je ten postup, ktorý viete použiť. Otázka od pána Lukáša. Keď vystavím pár faktúr v MRP a nejaký doklad sa pak očísluje, když je vzájemne importují, prepíšu sa čísla podľa dáta zadania faktúr, ide mi o vystavené faktúry v dokladoch terénu a následne účtovníčka vystaví faktúru v kancelárii cez MRP, aby čísla potom nekolidovali. Jednoznačně odlišné číselné řady.
to je nejlepší postup a já bych ani jinak tak nepostupoval jiným způsobem. Prostě v jedné číselné řadě pracuje účetní, nebo jako když mám pobočky v různých městech, více poboček firmy, tak nechť každá vystavuje ve své číselné řadě a je za tuto číselnou řadu zodpovědná. Jo, takže odlišné číselné řady, pak to nemůže nikdy kolidovat. Je to tak, je to veľmi praktické a jednoduché riešenie, takže áno, odlišné číselné rady. Dobre, otázky sme prešli, máme ešte pol hodinku. Ak máte niečo, napíšte a radi teraz odpovieme. Ak by ste mali otázky aj neskôr, že vás niečo napadne, napíšte nám na podpora@doklado.sk. Kto nepoužíva Doklado zatiaľ, môžete vyskúšať v testovacej verzii. Choďte na našu stránku doklado.sk alebo doklado.cz, dajte si testovaciu verziu, v rámci toho máte 30-dňový triál, skúšobnú verziu s plnými funkciami vrátane všetkých modulov, aj vrátane prepojenia na MRP, ktoré si môžete vyskúšať, ako to funguje, 70 dokladov, postaviť si hierarchiu, môžete si pozvať viacero užívateľov do viacerých firiem. Ak budete mať otázky, radi vysvetlíme na konzultácii. Počkáme ešte pár sekúnd na to, či sa niekto niečo spýta. Zdá sa, že sme asi prešli všetko, čo bolo treba. Tak ďakujem veľmi pekne za účasť. Budeme sa tešiť na dobrú spoluprácu. Ďakujem vám, pán Kozubík, za tento webinár aj za dobrú spoluprácu, ktorú máme. A budem sa tešiť na vaše. Zdraví za všechny. Ano, mějte se. Ďakujem pekne. Dovidenia. Naschledanou.